Bolo to dávno, veľmi dávno, keď žil biskup Mikuláš. Pomáhal chudobným a mal rád deti. Učil ich, aby sa mali navzájom radi a pomáhali si. Aby si ctili rodičov, príbuzných a všetkých ľudí. Na svätého Mikuláša stalo sa tento príbeh. V malom domčeku na konci dediny býval so svojou mamkou chlapec, ktorého volali Janko. Bol to veľký nezbedník. Mamka už na Mikuláša hneval Janko mamku väčšie ako inokedy. Bez dovolenia si bral z pivnice či komory všetko, na čo mu prišla chuť. Mamka už nevedela, čo najlepšie by synovi ponúkla, no Janko hneval a hneval. Ani Mikuláš si s roztopášným chlapcom nevedel dať rady, preto požiadal o pomoc nebesá. Poslali mu anjela, aby Janka po dobrotky napravil. No Janko nie a nie sa polepšiť. V tom sa začali diať čudné veci. Od tých čias nebolo v dedine poslušnejšieho chlapca, ako bol Janko. Mama mu naložila na tanier a s radosťou jedol. Deti vedia, že kto nemá čisté svedomie, neposlúcha rodičov, nepomáha im, neučí sa do školy, ten sa pred Mikulášom radšej schová. Na pamiatku svätého Mikuláša si ľudia pripomínajú jeho láskavosť i dobrotu a v jeho mene robia svojim deťom dáčekmi radosť a čert zase neposlušným deťom pripomenie, že sa majú zmeniť.